Všetky plagáty a program posledných extraligových pretekov v Žarnovici hlásal Ideme po titul. Mohli si to dovoliť tvrdiť, keďže slovenské družstvo v tabuľke viedlo a v týme mali nášho lídra Maťa Vaculíka. No týždeň pred pretekmi sa Maťo zranil a nenastúpil. Ja som bol v Pardubiciach, keď Martin padol v sobotu, keď som videl som ten pád, tak nebolo mi všetko jedno, už sme zháňali sme jazdcov, už potom Martin zháňal jazdcov, že ktorí by prišli, tak potom sa nám podarilo vybaviť z Rakúskej federácie, že nám dali povolenie, že mohol Sebastián ísť so slovenskou licenciou, lebo ináč neviem, ako by sme to tam postavili bez neho. V sobotu teda nakoniec slovenské farby hájili Artim Laguta, Bartolomej Kovalský, Jakub Valkovič, Filip Kasan a náhradník Sebastián Kessler. Nakoniec prišiel aj Maťo Vaculík, no po operácii kľúčnej kosti len ako divák a psychická podpora tímu. Každé zranenie je zlé a žiadne nie je dobré, ale keď už teda príde a príde na konci sezóny, tak určite je to lepšie ako niekde na začiatku alebo v strede sezóny. Ale veľmi mrzí to, že nemôžem tu dnes v Žarnovici pomôcť nášmu tímu a spoločne zabojovať o ten titul v Českej extralige, ale pevne verím, že chalani, ktorí nás dneska reprezentujú, spravia všetko preto, aby tento titul získali a ja im veľmi, veľmi budem držať palce. A chalani tú veru potrebovali, veď išlo o historicky obrovský úspech, že Slováci sa vôbec prebojovali na popredné miesta v tejto extralige. V podstate Žarnovická plochá dráha vždy jazdila aj v minulosti tie 70. 80. roky v podstate nižšie súťaže, iba jediný krát bola v extralige v 85. a aj to vlastne skončila na 4. poslednom mieste. No a my vlastne v tej novodobej histórii sme tiež boli tak skôr braní, že s mladými jazdcami nikdy sme teda nejak neatakovali tie najvyššie priečky, hej, keď sme aj jazdili extraligu 3 roky, ale jednoducho teraz sa to už tak nejak vykonštruovalo, že je tu Maťo Vaculík perfektný, zabrali aj ostatní chalani, posil sme mali Artema Lagutu a Bartka Kovalského a úplne super to sadlo a ja si myslím, že sme dosť prekvapili hlavne Čechov, lebo jednoducho oni nás vždy tak brali, že aby sme boli do počtu. A chlapci zabrali od prvej jazdy. Laguta a Kovalský končívali vo svojich jazdách prvý, maximálne druhý, Jakub Valkovič zase tretí. Dva body do týmu doniesol aj Sebastián Kessler. Až do chvíle, kedy sa po 12. jazde rozpršalo a preteky boli prerušené. Po pol hodine zasadla žiri a preteky nakoniec predčasne ukončila. Také šťastie v nešťastí bolo, že to boli už po polovici pretekov, čiže mohli sme to uzavrieť, respektíve preteky ukončiť a vyhlásiť výsledky. Horšie by to bolo, keby to ešte nebolo odjazdených polovica jazd, museli by sme hľadať náhradný termín a to už by bolo veľmi, veľmi náročné, neviem, ako by sa nám to podarilo. Takto sa to aspoň športovo rozhodlo. Speedway klub do 12. jazdy nazbíral 22 bodov. Úplne rovnaký počet bodov nazbírala aj AK Markéta Praha. 18 bodov AMK Pardubice a 16 AK Slaný. Keďže ale Slováci mali počas celých pretekov lepšie umiestnenia v jednotlivých jazdách, po prvýkrát vo vyše 70-ročnej domácej histórii Českú extraligu vyhral slovenský tím. Hey, veľmi krásne sú to pocity, som vďačný chlapcom, že dneska zabrali, zabojovali. Všetci pomali ľudia nás zatracovali, že Martin Vaculík nejde, že sa nám to nepodarí, už tie srandy som počul, robili, ale chlapci zabojovali, tí, ktorí zabrali, Artem išiel parádne, Bartolomej išiel dneska krásne, zabrali chlapci druhé, Jakub Valkovič, aj Sebastián Kessler spravili body a ja som im za to veľmi povďačný. Titul by som hlavne venoval zostulému Jančimu Danielovi, trénerovi, ktorý sa viackrát pokúšal, nepodarilo sa mu to. Organizátori prvú jazdu symbolicky venovali práve trénerovi Jánovi Danielovi a pamätná plaketa putovala do rúk víťazovi prvej jazdy Artemovi Lagutovi. Nezabudli ani na bývalého juniorského pretekára Jančiho Mihálika, ktorý mal vážnu dopravnú nehodu a momentálne je pripútaný na invalidný vozík. Okrem iného, aj tu priamo na pretekoch robili pre neho zbierku na jeho nákladnú liečbu. Veľmi si to všetko vážim, aj všetky vaše príspevky, ktoré som dostal, či už na to Donio, alebo osobne, aj všetky priania si veľmi cením a vážim. Je to veľmi milé od vás a ešte raz veľké ďakujem vám, Patri. Sezóna v Speedway klube sa teda týmito pretekmi skončila, no interne príprava pretekárov a tréningy budú pokračovať, kým to dovolí počasie. A už tento týždeň v sobotu majú na pláne veľkú náborovú akciu pre mládež do 9 rokov.